Potápač číslo 1, potápač číslo 2, diváci. Poď tam čo? Počkaj. No poď. Ty si blázon, ty si blázon. Kokos, ja z teba odpadnem, ja z teba úplne odpadnem, ty kokos. Mám ísť hlbšie? Nie, nechoď, nevymýšľam, nešpekuluj, stačilo. No, nepichne ťa to, je to... Nepichá to? Nie. Je tam nejaká... Odpadnem teraz. Je to nejaká atrapa, čo tam dali turisti na takých, ako si... Je to živé! Však jasne, že je to živé. Ty si brutálny, akože to bolo koľko? To bolo 8 metrov, to mohlo byť. 8-9 metrov. Vieš, koľko je 8 metrov? A čo uši, ty kokso, akože? Nie, mňa nebolia. To fakt? Ja som živé. Ani zima tam nie je, ani nič. Môžeme to otestovať. Čo, Maňo? Môžeme otestovať, akú regeneračnú Ešte máme. schopnosť má hviezdica. Kokos, ty si aké brutálny.